8. septembra 1923 za pôsobenia zborového farára Arpáda Janovička a zborového dozorcu Jána Kalendu bol slávnostne položený a posvetený základný kameň nového kostola na dnešnom námestí SMP. Návrh vypracoval architekt Jozef Marek s amfiteátrovým riešením interiéru a závesným stropom. Stavebné práce trvali niečo vyše roka a tesne pred výročím pamiatky reformácie 26. októbra 1924 mohol byť chrám posvetený a odovzdaný svojmu účelu. Posviacku vykonali prví slovenskí evanjelickí biskupy Jur Janoška a Samuel Zoch za účasti vyše 40 kňazov a 6 000 veriacich z Trnavy a okolitých zborov v slávnostnom sprievode, ktorý vychádzal od starej modlitebne k novému miestu. Obetaví členovia zboru prispeli k stavbe nielen finančnými zbierkami, ale aj vecnými darmi. Rodina zvonolejára Adolfa Fischera darovala 5 zvonov, ktoré spolu s prístrojom pre zvonkohru aj dnes zvolávajú veriacich. Cirkevník Martin Chmelár daroval vežové hodiny, slúžiace doteraz svojmu účelu. Celkové náklady na stavbu boli približne 1 000 000 vtedajších korún a pochádzali okrem zbierok veriacich aj z predaja bývalej budovy poštového úradu na Radlinského ulici. Dnešný evanjelický kostol vytvára jednoznačnú dominantu námestia SMP a je prvým trnavským kostolom postaveným mimo hradieb mesta. Polvalcová hmota stavby má smerom na juh monumentálne pôsobiace priečelie a na severnej strane k nej prilieha masívna väža so štvorcovým pôdorysom. Na prízemí je rozšírená arkádovou ochodzou, z ktorých vedú v 2 predstavaných menších väžiach schodištia na emporu. Interiér kostola má jednoduché priečelie prelomené trojicou ník, symbolizujúcou Svätú Trojicu. V prostrednej nike je centrálne umiestnená vyvýšená kazateľnica. Pred ňou je oltár s mramorovou sochou Krista od sochára Rigeleho, ktorú daroval cirkvi člen zboru Julius Stražovec a bola posvetená na sviatok vstúpenia v roku 1936. Socha znázorňuje Ježiša Krista pozývajúceho: Poďte ku mne všetci. Vo vedľajšej nike je umiestnená krstiteľnica. Ďalšou pozoruhodnosťou je pôdorys oltárneho priestoru, ktorý vytvára symbolické písmeno A a Omega, čím poukazuje na Krista ako počiatok a koniec všetkého. Celý interiér je orientovaný centrálne smerom k oltáru a kazateľnici, čím vyjadruje reformačný dôraz na centrálne postavenie slova Božieho a sviatostí v živote cirkvi.